Bezdrôtový mikrofón, ktorý je elegantný a ktorý som začala používať. Tento zvuk počúvate práve z tohto mikrofónu, takže ak sa vám páči, je na vás, aby ste si ho zaobstarali. Nerobím reklamu, pretože nie som influencer, ale veľa vašich otázok smeruje, aký mikrofón by ste si mali kúpiť. Ešte raz, toto nie je odporúčanie. Delím sa tým, čo ja som si sama zakúpila, teraz používam a zdá sa mi to ako inteligentné riešenie. Volá sa Lark M2. Vyzerá pravdepodobne asi takto, možno v nejakých variáciách. Krabička je veľmi taká, že elegantná, pretože vám príde s takým pekom. Je tam nabíjačka, je tam krásne vrecuško. Vo vrecušku okrem teda aj veci, ktoré môžete prenášať a mať, tak máte takéto pekné na 2 mikrofóny. Je to taký, že kombinácia pek. Tak máte tam, aj keď budete točiť vonku, že je vietor, tak máte tam takéto chutné. To je strašne príjemné, také jemnučké na nasadenie mikrofónu. Vy práve sa na tento mikrofón pozeráte. Veľmi mi vyhovuje to, teraz vám ukážem konkrétne čo, na tento mikrofón by som to takto nasadila a vonku by som mohla teda prezentovať alebo mať rozhovory nie len tým, že aj mňa je počuť, ale že počuť aj toho človeka, s ktorým robím interview. Čo mne vyhovuje? Toto je rovno nabíjačka, že je tu druhý mikrofón. Jeden je na mne, jeden je tu. Veľmi príjemné je to, že naozaj, že sa dobíjajú. Nemôže sa vám stať, že sa nedobije mikrofón alebo vybije, napríklad taký môj Saramonic, ktorý som používala doteraz, občas naozaj zlyhával, musela som ho neustále dobíjať. Tu je takáto magnetka a čo je na tomto úžasné, je práve to, že vy touto magnetkou viete cez latku si takto pripevniť. Čiže nemusí to nikde hompaľať, je to malé, je to drobné, je to veľmi šikovné, takže dávate si magnet a takto si to pripevníte hoci kde. Čiže aj vaše oblečenie nemusí byť také, že mám tú klipsňu, kde si pripojiť. Ak predsa len chcete používať klipsňu, tak je tu aj k tomu takáto klipsňa a dáte dole tento magnet a máte v podstate možnosť pricvaknúť na košelu alebo niekam inam. A ešte, čo sa mi páči, sú vlastne na krk, ja som ešte nevybalila, ale takéto šnúrky, takúto šnúrku si zavesíte na krk a v podstate pripevníte si mikrofón, že máte to ako náhrdelník. Za mňa zatiaľ, ja som veľmi spokojná, uvidíme, ako budete spokojní vy s kvalitou zvuku, ale si myslím, že je to elegantné riešenie, ktoré nie je ťažké, nie je veľké, nepúta na seba toľko pozornosti, ako sú tie klasické mikrofóny. Nekupujte. Neakceptujte, neinšpirujte sa a toto nie je odporúčanie, iba sa delím tým, čo používam ja. Moje meno je Tami, ak vás zaujímajú iné typy, veci, zariadení, ktoré používam či už na tvorbu vlastného obsahu alebo na tvorbu obsahu pre mojich klientov, tak mi napíšte, čo vás zaujíma a urobím podobné video. Bežne takéto nerobím, pretože nemám z toho ani províziu, nemám z toho, je to vlastne len moja strata času.